Yeah. Vítaj v budúcnosti. Ľudia sú tu relevantní ako šváby. Všade chcú od teba vymámiť prachy. Umelú inteligenciu sme zapojili do chladničky. Počasie v telke už nehlásia rosničky. Na ich mieste sexy robotky pripravia ti dobrodky, aj bystré lahôdky. Započúvaj sa do tejto melodky. Stvorila ju AI alebo človek. Toto je zlatý novovek. AI sa nechytá na prirodzenú stupiditu. Úspešne sme stvorili idiokraciu. Posunuli sme demokraciu na vyššiu úroveň. Politik už nerozhoduje, človek už len akceptuje, čo mu AI navrhne. Nové spoločenské zriadenie, nezamestnanosť tu bujnie. Človek už je len zhluk buniek, napojených na systém skleníku, tela na báze uhlíku. Podriadili sa techniku, žijeme bez dotyku, nemáme dosť kyslíku. Skladili sme stromy, znečistili moria, ropa je to jediné, čo nám stále vonia. Do mora s radosťou odpadky sa hodia. Dívaj, čo robot s človekom splodia. Som Terminátor Robocop. Dávno nie som ľudo, vyjadrím to za oboch. S technológiou si ako ekonomika môže rásť až do nekonečna. Kapitalizmus istota večná. Čo na tom, že planéta je konečná? Budeme dobíjať vesmír, expandovať za hranice univerza. Aj pre teba je tu menza. Seja je každý génius. Vtip do mozgu už nie je mýtus. Nehrám sa na slávny vítus. Nespievam si teenage dirtbag, ale som back. Áno, som späť. Vítaj v budúcnosti. Bitcoin stojí $1 000 000. USA nechali vyhrať Číňanov. Ázia nemusela ísť so zbraňou. Nikto sa nezaoberal ekológiou. Miliardári sa už učia s planétou. Putinový preplos, skončilo to jadrovou haváriou. Na let do vesmíru som nemal dosť hechtákov, a tak si tu repujem bunkry, yo.